Spálňa je miesto, kde sa chodí spať. To všetci vieme. Mnoho ľudí na spálne absolútne nedáva veľký dôraz. My v dizajnériu to však myslíme a vidíme inak. V tomto priestore sme zvolili objektovú tapetu, to znamená, že nie je obrazec, ktorý je homogénny, ale vytvára to jeden zaujímavý veľký obrazec. Je to z toho dôvodu, že proporcia tejto miestnosti tým, že má zošikmený strop, ktorý je vyvýšený, nám to umožnila a chceli sme podporiť dominantu tejto celej steny. Posteľ v priestore spálni je veľmi dominantný prvok. My sme sa snažili z nej alebo ju podporiť, tú dominanciu, aj týmto veľkým portálom, ktorý je vytvorený z dreva, kde vlastne čelo zadnej postele, alebo zadné čelo postele je vytvorený takýto odkladací priestor, ktorý môže slúžiť teda na odkladanie nejakých drobností a zároveň nám vytvára zadné čelo postele. Posteľ je celá koncipovaná vyššia, má výklopný jeden veľký rošt, takže vnútri sú úložné priestory. Súčasťou tejto postele sú nočné stolíky, ako to vidieť tuto na tejto druhej strane, kde tie nočné stolíky nie sú riešené s nejakým výstuhným alebo otváraným priestorom, ale sú veľmi zavesené, naschvál sú dimenzované do tej výšky, aby nedošlo k udretiu náhodou rohu alebo čokoľvek, aby to bolo celé veľmi jednoduché a je to úmyselne podvesené kvôli tomu, aby sme vedeli zo spodku postele umiestniť LED pás. Svetelná klíma v spálňových priestoroch je tiež veľmi dôležitá, nakoľko je momentálne nielen trend, ale už aj nutno, že spálňa naozaj neslúži len na spánok, ale človek v nej odpočíva, relaxuje, veľakrát číta, v tomto prípade aj pozerá televízor. Práve preto sme sa s osvetlením dosť vyhrali v tomto danom priestore, kde vlastne dominanta toho celého portálu tej postele je ešte podporená podsvietením, ktoré je stmievateľné. Takisto zo spodku postele je tiež LED pás, ktorý tiež môže slúžiť aj na rôzne intimné chvíle. A je to podporené aj lampou, ktorá je konkrétne na čítanie. Táto lampa má 3 funkcie, to znamená, že na 3 kliky si viete zapnúť obidve podsvietenia, alebo zvlášť toto a zvlášť na čítanie. Plus okolo postele sme vytvorili ovládanie aj na centrálne svetlo, aby ste nemuseli vstávať z postele, keď už večer sa rozhodnete ísť spať, ktorým si viete vypínať a zapínať aj túto lampu. Samozrejme zásuvky na nabíjanie mobilov, tabletov, budíkov a všetkého možného, čo máme. Keďže textil je v tomto priestore, sme slaďovali ku tapete, nakoľko sme chceli podporiť tú tmavosť v tých korunách stromov. Vyriešili sme to zatemňovacím závesom. Zatemňovací záves znamená to, že keď svieti slniečko, vám úplne zatiahne a vytvorí vám tmu, čo je veľmi dôležité pre pokojný spánok. Textília, respektíve záclonka je tu tiež použitá, napriek tomu, že je veľmi pekný výhľad do záhrady. Okolo postele sú použité koberčeky, aby keď v noci bosými nohami nedoľahnete priamo na parketu. Pred postelou sme riešili taburetku. Ja tieto taburety mám veľmi rada, pretože to nie je len taburet, kde si človek sadne. Tento konkrétny taburet má úložný priestor, to znamená, že si to viete vyklopiť, odložiť si tam nejaké drobnosti, ale zároveň to slúži aj nad tým, keď napríklad ráno sedíte pred skriňou a neviete, čo si obliecť. Keďže sme v tejto spálni chceli riešiť úložné priestory na kompletne celú túto stenu a máme tu trošku atypickú stenu, ako to vidieť vlastne v tých zašikmeniach, tak sme sa rozhodli pre klasickú vstavanú skriňu, otváravú skriňu, ktorá vo svojich útrobách má klasické úložné priestory a aj vešanie na košele, nohavice. Takto je to riešené vlastne po celej dĺžke. Aj túto v tejto strane. Bolo to nutné kvôli tomu to riešiť ako otváravú skriňu, pretože tým, že tu máme šikminy a ja som si želala, aby to bolo kompletne celé začistené, veľmi elegantné, aby to nevytrčalo, nikdy nepresahovalo. V tejto časti sa použil vlís, taký širší, a to kvôli tomu, pretože sme vlastne k nemu ukotvovali systém na textílie. Radiátory sú niekedy, možno sa zdá, že neriešiteľný problém v miestnostiach, ale v tomto prípade sme radiátor obložili cez takéto mrežovanie. Prístup je zabezpečený tým, že sa dá kompletne celá táto mriežka vybrať, aby sa dalo sprístupniť k radiátoru. Ja som si tu predstavovala takú odkladaciu konzolu, to sa nám v podstate aj podarilo a zároveň sme ten radiátor trošičku skovali.
Celá tá elegancia je podporená ešte veľmi pekným zrkadlom, ktoré je v kovovom ráme s elegantnými zaoblenými hranami a dotvára celý priestor tejto miestnosti. Tá čierna sa tu opakuje v určitých momentoch, či už vlastne v ráme zrkadla, vo vypínačoch, v centrálnom osvetlení, ktoré sme sa rozhodli riešiť lištovo, aby sme trošku roztrieštili tú miestnosť a dokázali to bodovo nasvietiť. A samozrejme ešte v týchto akcentoch, ako je toto svietidlo a tieto vypínače. Verím, že keď budete raz riešiť svoje spálne, toto video vám bude aspoň trošku nápomocné a vytvoríte si pre seba nádherný a útulný priestor. Pretože spálňa je naozaj veľmi intimná záležitosť.